Peniaze sú už takým odvekým problémom väčšiny slovenských športov, že si mnoho z nás už ani nepamätá, kedy sa mohla začať sezóna bez odvekej otázky a z čoho to všetko zaplatíme. Potom samozrejme musíme rátať s tým, že naše sockoligy nemôžu naberať na úrovni. Veľa Slovákom však nechýba vnútorný zápal pre šport a tak sa to vždy nejako zvládne. Žilinské volejbalistky riešili svoj problém o účasť v extralíge, to však ani zďaleka nie je jediný zádrhel, ktorý ich pred nastávajúcou sezónou stavia do nezávidenia hodnej situácie. Mesto Žilina tento rok na chod týmu prispelo, jeho finančná situácia je však rovnako otrasná ako aj situácia ich volejbalového družstva. Vyšší územný celok dal tentokrát rovnaké nič ako aj minulý rok. VUC toho roku neprispelo žiadnou sumou, prispelo mesto Žilina, ktoré nám dalo 1000 eur, ktoré nám stačí asi tak na pokrytie jedného mesiaca v športovom gymnáziu v Žiline. Úplne bizarná situácia nastáva pri financovaní tréningov, kde okrem celého tímu idú peniaze aj na priestory, kde trénujú vlastne samotné žiačky týchto škôl. Tento peňažný nonsens sa snaží trochu utlmiť aj zopár jednotlivcov, ako napríklad riaditeľka základnej školy Martinská či Žilinské centrum voľného času. Pomáha nám samozrejme aj Slovenská volejbalová federácia, ktorá nám prispieva na Centrum talentovanej mládeže, ktoré sme si ešte zachovali, na rozdiel od mužskej zložky. Tam nám platia dvoch trénerov, prispievajú nám skorej na platy dvoch trénerov Centra talentovanej mládeže a čas peňazí nám dávajú na nájmy, ale výšku nevieme, lebo do dnešného dňa nemáme podpísanú zmluvu s nimi a nevieme, koľko peňazí vlastne môžeme dostať. Z minulého roka to odhadujem tak na 1000 eur. Pomáha nám Žilinská univerzita, hlavne z Žilinskej univerzite pani rektorka, ktorá má záujem nám pomôcť, ale keďže dostali zase o 10% menej peňazí ako v lani, takže ono je to veľmi, veľmi háklivé. Ale pomáhajú nám dekani, Strojnícka fakulta a Stavebná fakulta, ktorá nám vlastne dala takú, povedal by som, dotáciu, z ktorej môžeme niečo riešiť. No a bude to tak, ako povedal by som, veľmi tenko, veľmi tenko. Z tohto veľmi tenko je však reálne zaplatiteľných len niekoľko mesiacov, z čoho pôjde ostatok sezóny je naozaj vo hviezdách. Tréner žilinských volejbalistiek si však aj napriek tomu trúfa v tejto sezóne extraligovo prežiť a ešte aj možno zaútočiť na lukratívnejšie pozície v tabuľke. Podarilo sa nám sem prijať 4 prváčky nové, ktoré prišli aj zvonka, aj od nás. Takže je to družstvo, ktoré môže byť pohromade 4-5 rokov, takže verím tomu, že sa nám podarí postupne vybudovať káder, ktorý by mohol smerovať ku tej špičke Slovenska, ako sme zvyknutí. Prisťahoval sa sem z VKP Bratislava tréner Michal Hronský, takže nadviazali sme spoluprácu a bude robiť mi asistenta. Samozrejme, on je zamestnaný, takže až po obednejších hodinách mi bude pomáhať a na turnajoch a na zápasoch.